Musím povedať, že na Kupru Born som sa tešil z dvoch dôvodov. Poprvé preto, lebo mám k značke Cupra samozrejme osobný vzťah, ale po druhé bol som zvedavý, ako sa podarilo značke Cupra zvýrazniť tie atletické vlastnosti auta, ktoré v podstate poznáme a ty si ho testoval. Ja som ID3 skúsil snáď pred dvoma rokmi a Cupru som Borna videl tiež približne pred dvoma rokmi, len isté komplikácie spôsobili, že to auto neprišlo do predaja na Slovensku vtedy, kedy malo, a pritom som sa na to veľmi tešil, lebo ak ste videli videorecenziu moju na ID3, veď hrozilo mi, že nebudeme spolupracovať s Volkswagenom chvíľku potom, keď som ju vydal. A ja som veľmi rád, že urobila Cupra niekoľko zásadných zmien na tom bezpohlavnom dizajne. Toto je veľmi pekné. Toto je veľmi naozaj pekné. A ja chápem, že tu v útrobách je celé ID3. Určite ale áno, už ale len svetlá, to, ako to vyzerá. Maska urobili, rozumieš, však ty si lepšie mal pred očami ID3, ktorá v podstate nemá žiaden nápad na prednej maske. No. Nemá žiaden nápad na svetlách. Tu tých nápadov je hneď niekoľko, nehovoriac o medených doplnkoch, samozrejme, hej, to nemôže chýbať. Veľmi pekné kolesa 19-ky, špeciálne, hej. A ja som veľmi rád, že nemajú žiadnu umelohmotnú výplň naplň, lebo vidíme veľmi často, že sú umelohmotné také neúplne estetické a praktické výplne. A tu je presne to, čo sme povedali spolu už niekoľkokrát. Prečo sa neurobí plný disk, hej? Taký aerodynamický. Plus tieto, ako to nazvať, faldy alebo prelisy na podbehoch, a už nehovoriac o takých tých maličkých detailoch, to sú síce také dizajnové, ale geometrické tvary, ktoré sa objavujú nielen na tomto stĺpiku, ale aj napríklad na svetlách, čiže na zadných svetlách. Veľa, veľa, veľa pekných detailov, ktoré som tu našiel v exteriéri, a skutočne dalo by sa povedať, že ak teda dnes ideme hovoriť o atletike, tak Cupra atletický Born naozaj vyzerá, podľa mňa. Pozrime sa teda do interiéru, ako atleticky vyzerá auto v interiéri a nakoľko pôsobí na svojho majiteľa ako hot hatch alebo ako nehot hatch. No dobre, tak a keď o hot hatchoch hovoríme, prekvapíme ľudí teraz alebo až potom, alebo informujeme o tých úplne základných dynamických parametrov, že keď to auto má to väčší výkon ako ID3 napríklad. Ja som sa pozeral do ceníka ID3, kde je len 150 kW verzia. My máme ten e-boost, čiže 170 kW, aj keď tiež len krátkodobo. Ale tak v zásade, no tak nie je to permanentný dlhodobý výkon, tie elektromobily ho neposkytujú, ale je tu ten vrcholný výkon 170 kW, čiže 231 koní, zhodne majú 310 Nm a zrýchlenie najlepšie z celej trojice, čiže lepšie ako slabšia verzia a lepšie ako tá istá silná verzia, ale s ťažšou batériou, lebo my tu máme zaokrúhlenie 60-ku a ešte existuje 80-ka, čiže 6,6, čo teda rozhodne nie sú hot hatchové údaje. Kvalitná 5V30-ka. Filtre, oleje, mazivá, aditíva. Pre moju lásku len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. V našom atletickom teste ideme teraz pozrieť, ako je na tom Born zozadu. Takže veľmi rýchlo pohľad do kufra, kde zostáva tá istá hodnota 385 litrov. My tu nenájdeme nejakých veľa rozdielov z hľadiska dĺžky, rozmerov a konštrukcie, pretože stále o tej ID3 môžeme hovoriť ako východiskový model. Takisto 277 cm, tam je tuším nejaký úplne minimálny milimetrový rozdiel na rázvore, čiže rovnako myslím si, že celkom dostatočný priestor pre stredné postavy. Nemáš pocit, že by si tu bol stiesnený? Absolútne nie. A dokonca som aj príjemne prekvapený, že všetky štyri, možno práve pre atletickú jazdu, miesta sú vybavené týmito ručkami, že keď sa teda už s tým chodiť v zákrutách rýchlo bude, tak aby sa ľudia udržali na svojich stanovištiach. A zaujímavé vyzerajú tie sedadlá vpredu aj zozadu. Hej, že dobrý dizajn to má celkom, taký nie je úplne tuctový. Inak, tu keď som, pozerám sa na to, tak by som ani nevedel, že som v nejakom špeciálnejšom aute, povedzme. Hej. A to aj vzhľadom na to, že som v Borne a tento je špeciálny, lebo First Edition, či ako? No, First Edition to je výbavová záležitosť, že sme vlastne v jednej cene ako východisková verzia, ale aj s príplatkovým väčším bezpečnostným balíkom a ďalšími ešte detailmi. Aha, zabral si kratučký, za tú... Kratučký pohľad na okno, ktoré už viac donútra nejde, čiže... A toto nie je prúser, to je také OK. Ale aby sme vedeli. No áno, zabral som za rúčku a hneď to vrzga, čiže Cupra zostala verná svojim vnútorným zvukom.
Nie je to také... Ale nie, bude. Nie je to také na všetky, nie je to také na všetkých detailoch. Vpredu som si to pravdu povediac až tak veľmi neuvedomil, ale je to... Počúvajte tu. To je... Toto je ich signature, povedal by som. Hej, to je vec, na ktorú začnú byť hrdí pomaly. Tak. To samozrejme, ako sa hovorí, neprekoná. To ma nepreští. Ani to, že sedadlá a interiér využíva recyklované plasty. Že toto je vlastne umelá hmota vylovená z mora. Ale čo mňa baví, že tie sedadlá sú veľmi príjemné, pohodlné, kuprácké, super nastaviteľné, masážne, všetko, vyhrievajú ma, bavia ma. Ale keď sa pozrieme do interiéru a vrátime sa k tým našim atletickým porovnaniam, tak Cupra si dala záležu na to, aby si vedel, že si v niečom inom. Hej? Čiže medené doplnky, samozrejme Cupra volant. Absolútne amputovali všetky tlačidlá, tu už nenájdeš jedno jediné tlačidlo, čiže keby sme podkračovali v tom našom porovnávaní s tým atletickým svetom, no fat, tu proste nie sú žiadne ovládače, žiadne zbytočnosti, proste nič, čo atlet nepotrebuje, na sebe nemá. No, otázka je, či to je taká výhoda, či to je také dobre prakticky, ale to si vyskúšame pri jazde. Ja si skôr myslím, že to je také, že na výrobu jednoduchšie a lacnejšie. Atletický deň alebo športový deň si ty povedal, že ti lepšie ide ako športový deň. Začneme klasickou disciplínou šprint na 100 metrov. Zvedavý som, koľko bude mať auto na konci 100 metrov. A vôbec ako rýchlo bude trvať Cupra Born 100 metrov. Prejsť, no. Tak. Dobre, ja si pripravujem stopky. Aby som dosiahol ten maximálny výkon, ktorý sa tiež neposkytuje celý čas, hej, čiže je to elektromobil klasicky, tak použijem niektorý z režimov Drive Profile Performance. Trošku také zložité nastavenie, ešte sa k tomu dostaneme, že v ľavom tlačidle máš vlastne všetky možné režimy, vrátane toho individuálneho, hej, a potom tu máš priamo režim Cupra, ktorý ti alternuje podľa toho, čo tu máš nastavené. Čiže napríklad, keď som mal nastavený režim Range, tak som si ho vedel kedykoľvek počas jazdy vyvolať, ale ako náhle som zastavil, tak to zase zabudlo. Takže je to také trošku zložitejšie. Dobre, tak... Ja som ti už zapol športový režim stabilizácie, dobre, aby bola tá trakcia taká efektívnejšia a ty asi v režime Cupra to ideme. A čo nás to má vlastne tlačiť dopredu? Tak tlačí nás dopredu zadná náprava, čiže zadokolka. Je tu 170 kW, čiže 231 koní, 310 Nm okay, a deklarovaný 6,60 na 100. Tak uvidíme, čo to bude vlastne znamená pre 100 metrov, my sme 100 metrovku nikdy nerobili. Nie, nie, tak ale máme športový deň Top Speed, taký trošku so športovým, kvázi športovým autom. Ja ešte na hmotnosť spomínam si, že to je bez 5 kg a bezo mňa na palube 1900 kg. Áno, a ešte ďalších približne 400 kg, ktorú k tomu možno doložiť, takže celkom slušná záťaž. Ale tak my takú záťaž momentálne nemáme. Dobre, poďme na to. Načechraj ten plyn. Tak. Ideme, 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 držím plyn. Stop! No, nech nežerem 100. Usaina Bolta by sme prešprintovali. Myslíš si? Jeho svetový rekord je necelých 10 sekúnd, nie? 9,85 si tam poznačil. Ten štart je taký mlandravý. Napriek tomu, že máme na tom aute zapnuté ESC Sport, hej, tak sa ten štart tak mlandravo. No. Teraz sme na necelých, predstav si, takže Bolt dostal veľkú nakladačku. Dostali sme sa pod 7 sekúnd dokonca. Čiže veľmi fajn. No, zaujímalo by ma, ako dlho by to auto vedelo takto poskytovať ten maximálny výkon, lebo našiel som aj taký údaj, že maximálny výkon v priebehu 30 minút. A ten zďaleka nie je 300 koní, ani 200 koní, ani hocičo. Proste... A potom sa čo deje? Potom neviem, si... ale to je nejaký údaj, ktorý hovorí o tom, že permanentný trvalý maximálny výkon v priebehu 30 minút. Čiže... Nie si schopný pol hodinu nikde na svete mať podlahu. Nie. To sa nedá. Dobre, môžeme ísť, nech sa páči. Napni to. Teraz. No a teraz to bolo 99. Tak dobre, to sú veľmi malinké úbytky. A ja som nameral čas
ešte lepší, čiže tu zaujímavé, ten štart je, pravdepodobne mám aj možno jemný linky preklz, lebo všimli sme si predsa, že tie pneumatiky majú aj ochotu trošku strácať, písať, hej, čiže strácajú pigment, lebo teraz som to nameral na 6,66, takých diabolských, 6,66, čiže aj tak to musí byť úžasné, ten Usain Bolt, keď on v podstate od auta v tej najlepšej forme, kedy bol, ujde, alebo auto mu ujde len o 3 sekundy. Ale vieš, čo je pre nás dôležitejšie ako to, čo Usain Bolt dokázal kedysi na trati? Že my s Cuprou Born potrebujeme naozaj približne 100 metrov, aby sme dosiahli približne 100 km rýchlosť za zhruba 6,6, čo je tabulková hodnota. A vlastne áno. Chápeš? Jasne, teraz si mi to tam celé dosúvisí. Hej. 100 na 100. No poďme na ďalšie disciplíny. Poďme sa pozrieť, ako to bude vyzerať na ďalšie disciplíny. Čo si dáme ďalšie? Prekážkovú štafetu. Prekážková štafeta. Tak to je mi novinka. Druhá disciplína, štafetový beh. No, dobre, štafetová jazda v tomto prípade. Štafetová jazda, dobre, však je to naša skúšobná trať, tak ideme si ju teraz dať obidvaja s prestriedaním prvýkrát v živote. Pokúsme sa ale auto nejakým spôsobom upraviť do športového režimu. No veľa tu toho nenaopravuješ, ale najprv na volante môžeš, nie, tam máš nejaké tie režimy. Áno, už ale daj taký ten Cupra režim. No. Lebo len ti pomôžem. Je tu ešte aj performance, ale Cupra by mala mať ešte o niečo tvrdšie tlmiče, no, adaptívne. A keď som v týchto že inteligentných asistentoch, tak tuto je taký ESC ON, ale jediné, čo sa dá, športová značka, športové auto, alebo kvázi športovné, to je ESC Sport. Čiže príjemným je, že máme zadný pohon, to je pre športové auta veľmi dobrá správa. Nepríjemným je, že nemôžeš stabilizáciu vypnúť. Príjemným je, že máme nejaký režim Cupra a vlastne aj iné režimy. A nepríjemným je, že vzadu máme bubnové brzdy. A trošku menej príjemné je, že máme celoročné pneumatiky, ktoré určite prispievajú k zníženiu nákladov, ale nezlepšujú jazdné vlastnosti. Preto nemôžeme robiť veľa kôl, lebo je úplne zrejme, že oni budú mať túto nepríjemnú vlastnosť zimných pneumatik, že keď sa trochu prehrajú, tak budú veľmi mlandravé. No. Na pohnutie. Dobre, stopujem. Čiže, dobre, dávam si tam D a dám si rovno DB aj so zvýšenou rekuperáciou, aby som pri ubratí trošku brzdil, lebo keď uberiem, nechcem sa hrnúť dopredu, keď uberieš, nech to hneď... Ako chceš, ale kto uberá, prehráva. A kto brzdí úplne, veď poznáš to. To je možné, hej, no dobre. Tak, nech sa ti páči, nebudem ťa štartovať, ty sa pohni, naduj si to, nafúkni tie... Hej, o! Tak počkaj, to si ma vystrašil. A ja som sa vystrašil. Dobre, poďme. Ideme? Príjemná je tá dynamika, človeče, naozaj je to stále celkom príjemné. Jak si to sadne na ten zadok a oprie sa to. Tu musíme trošku odbrzdiť, lebo sme sa dohodli, že toto... A jazdí to vo svojej stope, prosím. Strašne dlhý brzdový pedál tu je. Tým, že vlastne tým pedálom nastavuješ rekuperáciu, extrémne, už dlho som nesedel v elektromobile, ktorý má až takýto dlhý pedál, že normálne až dolu ideš s ním, až vtedy začínajú prevádzkové brzdy vrátanie tomu, toho bubníka. Oh. Ale aj veľké zatočenie to ponúkne však super, vpredu, super, keďže sú poháňané len zadné kolesa a ešte k tomu iným spôsobom ako na konvenčných autách, tak tie predné sú dosť voľné. Toto ja ľúbim prebrzdiť, takže skúsim. Aj tak si to nedobrzdil dosť. A bolo to na úrovni, ak má byť. Ale ja už cítim teraz, a to ešte nemáme ani kilometer jazdy za sebou, že tie pneumatiky toho už majú teraz plné zuby. Pozri, po bokom trochu, a to ide, pink. Dobre, no, chceš to vedieť? Chceš no, to vedieť? Dobre, tak nedemotivuj ma, počkaj, to musím otočiť. Úplne teraz zrkadlový čas si spravil. Spredu máš 5,7 a zozadu máš 5,7, čiže 5,7, 75. A teraz idem ja, áno? Teraz ideš ty, takže... Takže takto ti to odovzdám, pozri sa len počkej, taký... Počkaj, vypnem to ryťahu, lebo toto sa vypína ryťahu. O, výborne. Pink. Dobre. Vieš, čo ma baví na riadení? Je neuveriteľne ochotné, také aj až ostré, povedal by som, že to riadenie má chuť, akoby, že ide do zákruty auto. Hej. Fakt ma to baví. Je mrzuté, že mi do toho zasahuje stabilizačný systém. Dalo by sa ísť lepšie. Tie parametre nie sú úplne márne. Ja idem neskôr na brzdy. Ja idem neskôr. Dlhý je, to je pravda. Vieš čo?
dlhý pedál. Áno, však ten. I asi aj tými dubnovými brzdami spôsob. Fakt je to, ja v tom urobím prvé kilometre teraz. Hej. Takže idem skôr, dobré odporúčanie si mi dal. Ó, pekne. A vieš čo, to brzdu, nemám v tej brzde absolútne cit. No. To je hrozne gumené. Hej. Neboj sa, nepôjdem do protismeru. Pink! No, 56.2. Takže máme lepší čas, chvála Bohu. Takto by som to sumarizoval. No. Cupra je športová značka a toto auto má nejaké drobné úlomky športovosti v tej svojej DNA, ale akokoľvek je toto tá výkonnejšia verzia a najdynamickejšia, ako vravíš, z troch možných, ktoré sa dajú získať. Veľa tu tej športovosti nie je. No. Mm. Sú tu kontraproduktívne veci, ja mám najväčší problém, naozaj to, čo ty vravíš, pedál, tie brzdy sú dlhé, to je, a nemám v tom spätnú väzbu, zase riadenie je veľmi príjemne ostré, tá dynamika je absolútne v poriadku. Na začiatku hovoríš, že 6-6, že to není dýchberúce a tak ďalej, ale 15-20 rokov nie, no, na 50-ku, na 50-ku. Od heče robili do 7 sekúnd zrýchlenie z 0 na 100. Ono, keby som mal nakresliť ten graf toho zrýchlenia, tak ono do 50-ky to fantasticky, ako každý elektromotor, veľmi rýchlo ide. Ty tam máš poznámku, tuším 2,6 z 0 na 50, no, nemám pocit. Tak, 2,6, to je úplne super, ale potom logicky, keďže tu je maximálka 160, no tak logicky to zrýchlovanie spomaluje. Ale aj tu 160-ku hovorí sa, že dosahuje úplne bez problémov, že chodí to bez problémov. A potom sa opria o stenu a už to tak. No, no dobre, tak poďme k ďalším disciplínám. Som za. Nech náš športový deň Top Speedu pokračuje. Pravdu povediac, pôvodne sme chceli zaradiť aj skok do diaľky, ale s týmto 1,9 tonovým autom sa neodporúča skákať, ale akože auto by to asi zvládlo, ale predsa len nám nedalo, tak sme to trošku vyskúšali, takže skok do diaľky vynechávame, nebudeme merať vzdialenosť. Ale poďme si urobiť taký kvázi maratón. To sú presne disciplíny, ktoré zaujímajú ľudí, keď sa hovorí o elektromobile. Zase ktokoľvek ma stretol hneď, že ako ďaleko, ako dlho a tak. 420 km deklaruje VLTP. Výrobca, tento údaj konzorcia VLTP 420 km. Ja ti poviem úplne na rovinu a týmto začnem. Keď som auto preberal, chalani hovoria, máš to nabité, čau, utekaj. 260 bolo pri 100% nabitom aute. Hovorím, to je nejaká iná redakcia, mala športový deň. Presne. Tak som auto týždeň vychovával, lebo samozrejme, že do tej spotreby a do toho dojazdu sa premietajú ostatné kilometre. Tak som vychovával auto 280 km, 300 km a dnes konečne na záver týždňa som dokázal vidieť 333 km, ale to už bolo týždeň skoro iba mestského jazdenia. David, to je o stovku menej, ako sa tomu deklaruje. Ako by to vyšlo, keby si tu prerátal ten dojazd versus kapacitu? No. Aká je tá využiteľná kapacita vlastne? Tá využiteľná kapacita je v tomto prípade asi 58 kWh. Ja hovorím tej baterke 60, lebo píšu je 62, využiteľná je zhruba 58. No keby si ich aj vynásobil deleno 15,5, čo je VLTP deklarovaná spotreba, tak aj tak ti to nevíde 420. Proste nevieš. Že som taký smelý, prepáč, veď ja to narátam, že ako surreálna by bola tá spotreba mala byť, keby to takto malo byť. No, čiže ak rátam 58 podelím 420 to má byť? To je 13,8 kWh. Čiže áno, videl som aj takú spotrebu, ale to som sa vyslovene šušnil medzi semaformy. To bola tá najdokonalejšia, najlepšia spotreba, kde už som išiel úplne pomaličky zamyslený medzi semaformy, to nazvem. Čiže urobil som takúto mestskú spotrebu, ale takúže extrémnu, 14,2. To som išiel naozaj, že veľmi, veľmi slušne. Keby som do tej spotreby započítal aj jazdu po obchvate a po takých tých rýchlostných mestských komunikáciách, stále dobre, 15,8. A pozriem sa aj na dlhodobú spotrebu, ale tá nie je moja, tá je dlhodobá, 1100 km, s tým autom sa diali všelijaké veci, ale keď vezmem do úvahy, že s tým autom každý skúša jeho dynamiku a hocičo a 21,2,
Tak to sa mi zdá úplne v poriadku spotreba, uvidíme, aký urobíme trimix. Inak som jazdil za 15 a náš trimix, keď auto vyženie, že je z mesta, vyšiel 18,2. Čo nie je zlé, nie je to ani dobré, ale nie sú to také strhujúce, prelomové nejaké spotreby, že by malo význam o tom veľa hovoriť. Ja, no tak toto je malé auto, toto je úplne že elektrický Golf. Hej. Niekoľko tu parametrov veľmi podobných Golfu je, tak ako si uvádzal na úvod, kufor, že ten 385 litrový kufor, pravdepodobne priestor vzadu, pôdory z auta, i keď ale rázvor je oveľa väčší. Rázvor je oveľa väčší a hlavne ten kufor je atakovaný motorom, pretože to je motor nad zadnou nápravou. Čiže bol by ten kufor oveľa, oveľa hlbší, aj tá silueta takého MPVčka trošku, keď to zoberieme, hej, taká kvapka, tak ten kufor by mal právo byť väčší, ale je tam pod kufrom motor. A zároveň nemáme žiaden kufor vpredu, čo som sa neobjavil, ale nie je tam nič, je tam menič. Ako štvorkolku, hej. No tak počkaj, menič, tak to znamená, že ono by to mohlo vedieť aj nejako veľmi poriadne nabíjať, keď tu má takú zložitú techniku pod prednou kapotou? Áno, slúbuje sa 120 kW, je podľa mňa úplne dobrá hodnota, ale tiež som ju nevidel a nemôžem ju potvrdiť, ale nie je Kolumbova žena, auto, presne, to je Kolumbova lebo žena. Na nabíjačke, kde som bol, vedľa bolo auto, čiže Boh vie, v akom stave bola nabíjačka, možno mala nabíjačka práve svoje dni, možno Born nebol úplne nachystaný, čiže max, čo som videl, 80 kW nabíjanie, čo je celkom v poriadku, to bolo celkom akože v pohode, len teda neviem potvrdiť tú hodnotu 120. A ten priebeh aspoň trošku si sledoval, že koľko to tých 80 tam vie byť? To ani tých 80 nedržalo kontinuálne od tých 30% do 80, lebo ja už to potom nedržím na nabíjačke vysokovýkonnej, keď už som nad 80, nemá to význam, to už potom dotlačím doma. A doma som vyskúšal aj nabíjanie zo 400 V, hej, 11 kW. A priznám sa, že zvyšky také maličké, čo som cez deň najazdil, som nabíjal aj tým najmenej vhodným spôsobom z 220, ale úplne ti to stačí, keď zoberieš sa za 10 hodinovú noc, nabíješ 22 kWh, čo ti na deň potrebuje. A to si robil kde doma? Tam, kde máš tú 11, tak ty si sa ešte unúval s tou... Aj, samozrejme, lebo je tu kábel vo výbave, kábel na 220, čiže ty keď robíš denne 22 kWh, spáliš, spotrebuješ, tak má význam na 10 hodín. Funguje to ako plug-in hybrid v podstate, že si v tom plug-in hybridnom režime, tak si to proste v noci dobiješ. Alebo prídeš z nabíjačky, lebo sa ti už nechce byť na vysokovýkonnej nabíjačke s 80% a doma tých 20% jednoducho dobiješ. Vyšli sme na diaľnicu, celým testom sa nesie úplne vhodné obutie pre aspoň také čiastočne športové auto, športový model, veď ja mám veľmi rád tieto pneumatiky, ktoré sú tu. Hej, sú tu Continental All Season Contact prvej generácie, mimochodom čoskoro predstavia dvojky. Ja mám tie jednotky obuté na veľkom, ťažkom, komfortnom, komotnom aute na Hyundai Genesis. Tam sa tiež nachádza nejaký športový režim, takmer nikdy ho nezapínam, nemá to význam. Tie pneumatiky majú mierne vyššiu hlučnosť samozrejme, lebo majú veľmi taký agresívny šípový dezen určený na vodu. Napriek tomu mám dojem, že sme tu relatívne tichom aute. Ty si už meral hlučnosť pri 130-ke. Dostal veľmi si sa dobrá. Veľmi dobrá. Nie prekvapujúco dobrá na elektromobil, ale vo všeobecnosti veľmi dobrá. Pokorili sme hranicu 64 decibelov, veľmi tesne. 63,7 bola najlepšia hodnota presne na tejto diaľnici. V podstate v bezvetri, čiže nič nám tú hodnotu nepokazilo. No gumy ju možno mohli pokaziť, že keby boli také naozajstné letné, také úplne hladké, tak ešte možno aj 1 deci. Čiže ako veľmi tiché auto, toto je OK. A čo mňa ešte zaujíma, možno taká ostatná funkcionalita, lebo maratón, keď sa ti natiahne, môžeš aj do tmy bežať. Takže čo keď lampáše, hej? Lampáše sú tu štandardné a to ma tiež nie úplne teší, že ID3 dokáže mať matrixové svetlá. Tu sú svetlá krajšie, dizajnové, ale dokážu sa len prepínať a robia to, čo každý iný Formentor alebo Cupra, prosto prepínajú sa a to je všetko. Majú úplne štandardné svetlo, biele, ledkové, takže to ani nie je téma. A že je to škoda. Ale prisvedcuje do zákrut, samozrejme. Hej, pri ale že to škoda, že tu nemôžeš mať také nejaké lampy. Tie matrixy v takomto technologickom aute celkom chcel mať. No a to nie sú jediné veci, čo si mi mimo kamier spomínal, že tu je niekoľko vecí, ktoré Cupra ako značka vie ponúknuť, ale nie sú na tomto aute. Tak skús špecifikovať ešte. Dostanem sa k ním, ale aby som nezabudol, len potvrdím, že aj ja mám
toto nešťastné ovládanie okien, hej, čiže dvoma ovládačmi na 4 okná. Úplne zákonite zo začiatku som si rear ovládač aktivoval a tým pádom som sťahoval zadné okna. Potom som rýchlo musel prepnúť na ovládanie predných, potom som si uvedomil, že zadné sú otvorené, čiže toto sme už ale ofrflali. Volant je tu v podstate kúprový, aj vo Formentore mám veľmi podobný volant aj s týmito dvoma kruhovými ovládačmi tlačidlovými, ale sú tu tieto dotykové, dokonca šúchacie plochy, že keď chceš pridať zvuk, tak nestačí ti len sa dotknúť pluskového volume tlačidla, ale musíš ho takto vyšúchať. Páne Bože. Našťastie takýto volant už nebude mať Born, bude mať normálny, síce dotykový, nebudú to stále kolieska, stále to nebudú tie tlačidlové veci. Ale budú to hardwareové tlačidla. Alebo, ale, no, ale odíde bude sa od tých... bude to dotyk, odíde sa od týchto šúchacích plôch. Aha, ale počkaj, nebudú to normálne hardwareové tlačidla. Nebudú to hardwareové, ale budú to tak, ako sú tu tieto tlačidla. Čiže vy už takýto volant nekúpite, ale ja sa čudujem, prečo, keď už sú tu tieto dva ovládače a konštrukcia toho volantu samotného je to, čo mám doma, že prečo tu nie sú tie kolieska, ktoré sú najlepšie na svete. Lebo sú drahé. No, lebo sú drahé, pod nimi musí byť veľmi špeciálny, ja neviem, nejaký mikro snímač, čítač, čo odhokoľvek, polohy to ich, prosto drahé to je. No, tak. Už sme spomínali, ešte raz pripomeniem, že na tomto Cupra tlačidle máš vlastne predvolený Cupra profil. Cupra profil. A ten druhý profil, ktorý s ním prehádzuješ, si nahádzuješ zase na tomto tlačidle. Mm-hmm. Ale aj keby som si sem teraz dal, že chcem používať drive profil range s najlepším dojazdom, tak hneď po vypnutí, samozrejme tu mám zase iba normál alebo komfort, proste ten komfortný režim. A to sa mi zdá zase také zbytočné, že keď už si sem viem navoliť alternáciu k tomu Cupra režimu, ktorý je tu defaultne, tak prečo tú alternáciu nemôže mať permanentne zapnutú, aj keby sa to hneď malo vypnúť, ale proste musím to takto riešiť. Detail, ktorý som si všimol aj na elektrickej Škode, aj v celom koncerne, že proste pri tom zdvihnutí, ja totiž to pri škole, tak trošku starosvedsky sa zdvihnem zo sedadla, aby som videl deti, ktoré samovražedne utekajú pod zadný nárazník. No a pricúvanie. A čo sa deje? No a vypne sa okamžite auto, ale tak, že úplne, že džik, proste sa vypne a zabudne na všetky nastavenia a vlastne vypne sa, hej, zastane. Ani si nedovolí. Áno, takže to je pre mňa také. Tak sa musíš naučiť cúvať pod spätným zrkadlom. Za to Cupra nemôže. No tu je veľa takých vecí, mne sa nepáči ten veľmi malý displej, na úvod o ňom hovorím, to vyzerá jak trošičku sofistikované, také tie smart hodiny, ktoré si dáš na ruku a merajú tep, tlak a cukor a neviem, kyslí, ale toto je pre auto akože prax prosto primálo. Na veľa veciach bolo na ID3 vidno, že veľmi narýchlo a veľmi, veľmi s tlakom na to, že nech to výrobne je čo najlacnejšie. Hej. A tu sa to samozrejme do mnohého muselo tak konštrukčne tým vôbec jeho možnosťami pretavilo, ale potom sa to zachraňuje tým, že napríklad, aha, tu máš také, aj keď z neho veľa nevidíš, že, lebo to sa musíš veľmi pozrieť. Ale ja ako spolujazdec mám parádny pohľad na túto. Mne sa páči tá kombinácia, toto Cupra zvládla výborne tie farby, že oni majú tu takú tmavo-modrú, nechcem hovoriť, že námornická asi taká nie je úplne, pozri, Alcantara vo dverách, veľmi mnoho miest má tu meď, aj v kolesách to je a podobne, čiže toto sú veci, ktoré trošku tú Cupru Borna zachraňujú. No. Áno. Čo už nezachráni nič, je tento prilepený, namontovaný displej. Ja som zvyknutý na tento displej, Cupra ho prosto má, len špeciálne v Borne by som očakával, že sa s tým niečo vymyslí, že bude nejak viac zapracovaný, že to bude také nejaké. Čiže tu je displej jeden malý, divného tvaru navyše, tu je displej druhý, veľký, trčiaci, takže nie je to takéto pekné technologické prostredie, sofistikované. Aj keď ovládanie je úplne v poriadku, toto poznám, s týmto nemám najmenší problém. To máme aj nejakú takú, že vstupnú cenu do toho sveta elektromobility? Alebo môže to byť niečo, nad čím sa budeme vyslovne, že znechucovať, alebo nie je to také hrozné s tými cenami? Vstup do elektrosveta pre Cupru je na úrovni 44 tisíc. Okay. 44 300 je tá slabšia verzia, teda s tou
toľko motorkov, ako máme my. Preto si myslím ja, že určite by som siahal po tejto verzii 170 kW, lebo tam je asi 44 600 cena. Okay. Ale pravda je, že my máme pochopiteľne ešte ďalšie príplatky, okrem toho, že je tu tu First Edition, čiže nemáme len základný adaptívny tempomat, ale máme aj ten vyšší stupeň, hej, teda ten Pilot L, okay, v cene, presne takej istej cene, ako by to bolo bez toho First Edition, ale proste máme tu príplatky, takže sme cez 52 tisíc, čo objektívne nie je málo, ale asi je to ideálna verzia. Pokiaľ by chcel niekto dlhší dojazd, väčší dojazd, tak určite by mal siahať po tej baterke, ktorej ja hovorím, že 80. Okay. Lebo výkonovo je to úplne to isté, akurát, že pre vyššiu hmotnosť sa tam nepatrne zníži dynamika. Čiže ak je tu 6,6, tak tam je 7, čo si zrýchlenie z 0 na 100, čo nemáš šancu postrehnúť. Jo. Ale predsa len ešte si mi nedohovoril tých pár systémov, ktoré toto auto nemá, ale Cupra ich má a tu sa nedostali. Vieš, no, čo ani, ani nie, že systémy, ale Cupra má napríklad vymyslené také detaily, ako je veľmi pekné ambientné osvetlenie. Ono je aj tu, navyše tu nesvieti do očí, lebo na Formentore ti to tak trošku pečie do očí, ale pri otvorení dverí ti to zabliká to ambientné osvetlenie. To sú také milé detaily, ktoré už dokázali na Formentore vyhmatať. Tie tu nie sú. Keby som to mal ja nejako uzavrieť, už to zaznelo vo videu raz, takto mohla vyzerať ID3 od začiatku, aj dizajnovo, aj materiálmi, s tým spracovaním a podobne. Ja som veľmi veľa na ňu nafrflal a myslím, že som zďaleka nebol jediný. Dostalo sa to dokonca tak ďaleko, že Volkswagen môže dokonca hovoriť už takmer o novej generácii auta, ktoré museli zásadne zmeniť, lebo sľúbili ľuďom, že ani toto už nebude budúcnosť, že budeme mať len hladkacie plochy a žiadne ovládače na nič, že je to nebezpečné a je to nepraktické, už to pochopili, ale zároveň ja som samozrejme nebol nadšený ani materiálmi v interiéri vtedy, nebol som nadšený dojazdom, ani dynamikou. Tam tá cena vtedy, a to sa bavíme, že 3 roky späť, keď som robil recenziu, alebo dokonca 4, že to bolo ešte pred covidom, 38 tisíc eur začínalo to auto a za tých dverách neboli repraky. Čo mimochodom, poďme do nastavenia hudby, lebo ak tu nie je niekde nastavený fader, že to má hrať len... Dobre, tak tuto, z tohto to je úplne jasné, že sound focus si môžeš dať doľava alebo doprava, rozumieš ma? V aute za 52 tisíc eur nie je hudba vzadu. Hlavne, že vo dverách, no prosto presne ako na ID3, čiže veľmi veľa vecí je zachránených. Ale môžeš si sound focus urobiť na vodiča. Áno. Tak ako si môžeš klímu urobiť len na vodiča, samozrejme. Však to, a to je dobrá funkcia, to mám v elektromobilu hrá. To keby si tu nesedel, tak hneď mi napíše, že klíma eko. Tak to je super, to je okej. Áno, no je pravda, že dnes už mnohé iné elektromobily vedia ponúknuť ďaleko viac. A to nielen z hľadiska efektivity pohonu, lebo ja si myslím, že tu ten pohon už nie je ten najnovší a najefektívnejší. Aj hustota batérie, aj hustota elektriny, teda zásoby elektriny už tu nie je taká veľká, ani ten výkon nie je taký veľký. Čiže áno, akokoľvek mám Cupru veľmi rád, veď som si aj zobral Cupra náramok práve preto, aby bolo zrejme, že mám pre Cupru slabosť. Born v tejto forme je na mňa málo športový, málo výkonný, málo atraktívny z hľadiska jazdných vlastností. Je to úplne dobre zvládnutý elektromobil, áno, na úrovni ID3, ale bohužiaľ v mnohých veciach sa Cupra nezbavila tých vecí, o ktorých si ty hovoril a teda, že si si servítku predústane dával. Jediné, čo na čom vyhráva u mňa Cupra najviac, je fakt, že dizajn. Neviem, či to nie je málo ako argument, ale ja by som ho doplnil, aj materiály, aj tak, spracovanie. Myslím, no, tak dizajn je čiže, u mňa materiál, aj exteriér, interiér, čiže to bude asi to, prečo si bude niekto chcieť zvoliť práve takéto auto.